Na námestí vo Zvolene stojí dom. Hovoria mu Feketeho dom. Málo kto však tuší, aké temné tajomstvo ukrýva. V dome sa odohrala v roku 1803 beštiálna vražda. Obeťou bola mladá tehotná žena, v archívoch zapísaná len pod iniciálou J. Veselovská. Vrahom nebol žiaden cudzinec, bol to jej vlastný manžel Ľudovít Fekete, titulárny sudca, človek, ktorý mal spravodlivosť chrániť, ju chladnokrvne popravil. Keď ráno do domu vnikol magistrát, naskytol sa im mrazivý pohľad. Sudca sedel v izbe s chladnou mŕtvolou svojej ženy. V ruke stále krčovito zvieral nožnice, ktorými ju pripravil o život a v zápätí sa nimi pokúsil zabiť aj seba. Mesto mu neodpustilo. Za rakvou svojej ženy musel kráčať poviazaný. Kráčal špinavý od jej krvi ako živé memento svojej beštiality. Spravodlivosť však bola k aristokratom slepá. Prípad putoval od župy k župe, pretože nikto nechcel súdiť mocného šľachtica. Rozsudok? Smiešnych 10 rokov.